Je tu ďalší diel série Rondongo Quiz. Mám 5 životov, 2 nápovedy, žiadne platné ovplyvnenie. Kto zaviedol všeobecnú vzdelávaciu povinnosť? Jozef II. Alebo Mária Terézia? Tereziu. Mal som nad Jozefom II. Aká značka automobilov sa vyrába v Mladej Boleslavi? Škoda. Koľko miliónov obyvateľov je približne v Európe? 700. Dám 700. Podľa čoho sa volali mesačikovia, ktorí pomáhali Maruške s úlohami? Podľa mesiacov. Tri náhodné nápovedy, to bol dobrý zisk. Ako dlho trvá polčas vo futbale? 3 štvrte hodiny. Kedy slavíme Medzinárodný deň žien? 8. marca. Kto napísal román Bedári? Viktor Hugo. Viktor Hugo, myslím. Ktorý šport už nenájdeme na olympijských hrách? Kriket. Hrad Špilberg leží v Brne. Ktoré z týchto európskych miest je najväčšie? Paríž, Barcelona, Viedeň. Paríž je väčší ako Berlín. Hádam. Berlín je najväčší mesto. Berlín. Hlavné mesto Islandu, Reykjavík. Čím sa preslavili Vikingovia? Dlhými plavbami po mori. Ktoré zviera má najdlhšie nohy? Žirafa. Karel Havlíček Borovský nebol redaktorom časopisu České noviny. Ktorý deň sa oslavuje Halloween? 31. oktobra. Koľko párov rovnakých rybičiek je na obrázku? Táto malá, nie je rovnaká, chyba plutva. Táto s touto vyzerá byť rovnaká, takže prvý druh. Toto je druhý. Toto tretí. Tu máme štvrtý. Piatý. Šiestý. No tu by malo byť všetko 6. Dúfam, že ich nebude 7. Nie? Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 8x7 je 56. To by šlo, len už to nejde potom ďalej. No. Aký tam je súvis? Osmička, sedmička. 56, 6. Deleno 7 je 8. Len tu to už niečo iné. Ten roh je taký metúci. 8x7 je 56. 7x6 je 42. Strašne mi tam láka tá 42. Dáme hlasovanie ostatných. A je to aj 42. Aká česká športovkyňa sa venuje rýchlo korčuľovaniu? Kvitová alebo Sáblíková? Dáme Sáblíková.
Sablíková. Aký pojem sa používa, keď existuje jedna firma na strane ponuky? Monopol. Medzi ktorými štátmi ležia Niagarské vodopády? Mexiko, USA, Kanada. Doplňte čísla. 5 na druhu, 13 na druhu, 16 na druhu. Nejaká mocnina, buď 36 alebo 49 z týchto dvoch. 5 na druhu, 5, 13, 16. 25, 36. Dáme 36, neviem prečo. Nie. 49. Mocnina to bola. A prečo 49 a prečo nie 36? 3 životy. Film Rozvalné leto vznikol podľa predlohy Vladislava Vančury. Ktoré kolesko patrí na miesto otáznika? No. Sú také trojice. Červené, modré. Mala by to byť modrá trojica. Čiže C-čko. Z ktorého štátu pochádza legendárny futbalista Ronaldo? Také Brazílie, Portugalsko. Dáme Portugalsko. Ronaldo, najväčší ďalekohľad Českej republiky. Grigorov, ťažko vymeniť otázku. V ktorom roku vznikla CIA? Hneď po vojne, alebo až o rok? Dáme 47. 47 vznikla CIA. Aké choroby rieči? Oftalmolog, očné. Opäť rybičky. Rôzne. Táto s touto iná farba plutiev. Táto s touto iné oko. Táto s touto chýba bielý pásik. Táto s touto chýba pásik. Prvý druh rovnaký. Aj tieto vyzerajú byť rovnaké, prvý, druhý. A to je všetko. Nie. Jedna iba. Nejaký druh nebol rovnaký. Hlavné mesto Španielska, Madrid. Policajt, ktorý hral Bruce Willis. Policajt. John McClane. V ktorom roku vstúpila Česká republika do NATO? Vznikla v 93. Do NATO vstúpila v 99. No mohlo by byť 1999. Bojovia je názov pre kmeň, ktorého to by mohli byť Kelti. Ako sa volá vlastným menom Lucie Bíla a Anna Zaňáková? V ktorom pohorí leží najvyššia hora sveta, Mount Everest, Himalaje. Čím sa zaoberá speleológia jaskyňami? Koľko vtákov je na obrázku? Jeden, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý. 7, 8, 9, 10. Nezabudol som na nikoho. Zimný spánok. Hibernácia. 2 životy. Koľko štátov tvorí Spojené štáty? Typol by som, že 53. Nie,
Iba 50. Iba 50. Ku farbu maju hvijezdi? Modru alebo bijelu? Mislim, že bijelu. Ktorá krajina neleží pri Stredozemnom mori? Švajčiarsko. Aký bol Hurvinko obľúbený dopravný prostriedok? Kolobežka. Ktorý politik má prezývku Veľký kormidelník? Mao Tse Tung. Pri akom mori leží Taliansko? Jadransko. Čo je pravidlo pravej ruky? Auto z pravej strany má prednosť. Ktorý zo 6 darčekov chýba? Rôzne farby v každom riadku, takže zelené. A chýba tu tento darček, čiže jednotka. Ktoré krajiny pochádza Citroën z Francúzska? Mám neobmedzené nápovedy na ďalšie dva úlohy. Ťažká, takže môžeme používať koľko kariet? 52. Antony Fan, by som dal krvinky? Nie. Mikroskop zdokonalil. Pamiatka Akropolis sa nachádza v Atenách. Ako sa volá najväčší ostrov sveta? Grónsko. Vozher, no to len neviem. Nosný hlien, Vozher. Nosný hlien. Ayrton Senna bol pretekár. Ktorý z Spojených štátov neleží v Ázii? Džibutsko. Už nemám žiadne ovplyvnenie. Prelomiť tento kód. Je tam taký jeden riadok, kde žiadne číslo. Takže určite tam nebude sedmička, trojka a nula. To je 100%. Jedno číslo je správne a na správnom mieste. Takže trojka tam nebude. Takže typneme si, že tá šeska bude na správnom. V tom prípade by sme museli vyradiť aj jednotku. Dve čísla sú správne, ale na špatných miestach. Jednotka nemôže byť, ani nula nemôže byť. Takže to, že sme dali šesku na správnom mieste, bolo chybne. Takže ideme na to oznova. Na správnom mieste môže byť už iba jednotka. A to je 100%, pretože trojka tam nemôže byť. Takže jednotka na konci. Dve čísla sú správne, to je tá jednotka, ale na špatných miestach. Takže nula nemôže byť, takže dvojka. Dvojka môže byť buď druhá, alebo prvá. Dáme dvojku na druhé miesto. Dobre, jednotka je akože vyradená. Nie, jednotku zase máme. Jedno číslo je správne, ale na špatnom mieste. 6 nemôže byť. Nie, 6 nemôže byť. Tak buď sedmička, alebo osmička. Ale tu hovoria, že jedno číslo je správne na správnom mieste. To je zvláštne. Takže, že by tá osmička bola tu a potom dvojku na prvé 281 je taká nejaká možnosť, je. Ako sa volá domáci škriatok doby, ktoré písmeno na klavesnici medzi kv a e kverty, takže v dvojité. Ktorý pohár sa naplní ako prvý? Do dvojky.
Dvojka by to mala byť. Je tam diera, prečo nie? Helium sa radí medzi vzácne plyny alebo halogény. Helium za vzácny plyn. V Ríme by ste nenašli Eiffelovu veži, tá je v Paríži. 300 rondonov. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 35, 48, 16. Tie čísla sú približne rovnako veľké, že by sme vyskúšali najskôr súčet. 8 a 5 je 13. 19. 11, 19, no. Takže 30, 70, 80. 85, 99. A tu 70, 80, 88. No, takže vyzerá to tak, že všade bude súčet 99. Zatiaľ máme 60, 69, 73, do 99 nám chýba 26. Grécka hera je rímska hera. Hera. Venuša Juno. Najvydávanejšia kniha na západe, Biblia. Lietajúci vták je najväčší na svete. Albatros bude väčší, alebo orol. Dáme albatros. Ako sa volá počítačový program, v ktorom vytvárame prezentácie, PowerPoint. Superman je o svojom súkromnom živote novinár s menom Superman. Clark Kent. Superman Clark Kent. Ktorý parnokopytník? Daniel je len muflón, sú parnokopytníci. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? No, nemám tu správnu nápovedu. A nezistil som stále, ako to funguje. Peťka. Ako dve časti? 3, 5, 8. Prečo peťka? Späť je 12. 3 plus 4 je 7. 12 minus 7 je 5. No to by šlo, že oproti 16. A tu mám 7. To mi nejako nejde. Keď som dodal na násobenie, 35. Deleno 7 je 5. No to by šlo. 63 deleno 12. 5 krát 1 je 5. Nápoveda 8 alebo 12. 12 sa mi zabiť veľké, dám 8. Prečo? Neviem. Opäť 12. 6 deleno 3 je 2. 6 krát 1 je 6. 6 krát 2 je 12. Ja som to dal. 6 deleno 3 je 2. 7 deleno je 7. Samé 7 a jedna jednotka dostane z toho 7. Žiadna nápoveda. Takže čo? 12.
6 plus 3 je 9, plus 6 je 15, plus 1 je 16. 16, 12, tu do 22. Nejako to násobí deliť. 6 krát 1 je 6. 6 deleno 3 je 2. 6 krát 2 je 12. 49 deleno 7. No to by šlo len. 7 je 49. A ten, toto ignorujeme. 49 deleno 7. 7 krát 1. Alebo 7 deleno. Tieto dve čísla vydeliť. 5 deleno 5 je 1. A tieto dve vynásobiť, to je 8. Takže osmička. Nie. Dvojka tam mala byť. Mám iba jeden život. Blíženci, to sú Gemini. Obľúbený film Pelišky. Tu si nám prišli Rusi, tak by to malo byť 68. Sandwich obsahuje arašidové maslo a džem. Arašidové maslo a džem. Získanie stratených životov. No, tak to by som... No, tak toto bude ťažké. Prečo je to štvorka? Sedemdesiat osem. Sedemdesiat... 78 minus 54, to by bolo 24. Mám nejakú nápovedu, nemám. Netuším ten princíp. 78. To by bolo 13. 54, 6 je 9. A potom to odčítať, 13 minus 9, takže vydeliť. Len tu sa to nedá deliť, 72, 2, 7. A to by to ešte, ano, to nejde. Toto náhodou vyšlo, no. 72. Osemdesiat štyri. 98. 12. To sú pomerne veľké čísla. Dokonca minuska tam môže. Také zvláštne, že tú minusku tam možno, že aj dám. Áno. Prečo? Nepýtajte sa ma. Hlavný patron Čech a Moravy, svätý Václav. Slezský básnik Bezruč. Peter Bezruč. Peter Bezruč. No, tak video sa nám predlží. Nečakanie. Ktoré z vedených čísel je prvo číslo, trojka. To bol prvým americkým prezidentom Washington. Pri akej chorobe sa používa liečebná metóda dialýza? Pri cukrovke? Pri obličkách? Zlyhanie obličiek. Zlyhanie obličiek. Ktorý trojuholník má rovnaké poradie farieb? Je to pomerne rýchlo biele, fialové,
Biele fialové, to štvorka vyhľadá, tak biele fialové, nestíham, dávam štvorku. Dobre. Ktorý obrazec zapadá do logické rady. Vyzerá, že sa to točí. V smere hodina ježičiek. Takže modrá na vrchu. Tam, že máme tieto tri. Srdce mení farbu, bolo čierne, takže bude biele. Ale zostávajú tieto dve. No a čím sa to ešte líši? Keď sa to otočím, budem modrá, biela, to je rovnaké. A potrebujem modrá, biela. Modrá, biela, toto to vyzerá. Modrá, biela. Tam bude sivá, zelená, C-čko. Harpagon je to oddiel od Moliera. Doba fyziky definoval pohybové zákony Newtona. Ktoré číslo patrí na miesto otáznika? Jedna, jedna. Toto som tuším, kedy si aj vedel. Bčko je druhé písmeno abecede, 2. Ečko, 5. Mko, 9, 13. Mko je 13. Takže keď Mko je 13, koľko to bude Sko? Jklm, N, O, P, R, S. Musím pridať 5. Takže 11, 13 plus 5 je 18. 18 minus 7 je 11. Nie. 12. 12 plus 7 je 19. S je 19. písmeno. 7 a 2 je 11. 7 a 2 je 9, 13. Takže chýba tam N, O, P, Q, P, Q, R. A ešte S. A. Ale myslím, že som šiel na to dobre. Ja som mal pripočítať číslo jedno väčšie. Ktoré mesto má v RB Baranček? Trenčín. Aký je súčet nutorných uhlov trojuholníku? 180. Ktoré z týchto miest nie je hlavným mestom? Krakov. Bajný Minotaurus obýval labyrint k nose. Ka fakulta na Univerzite Karlovej nepatrí medzi pôvodné. Že by prírodovedecká. Opäť sa blížime k životom. Z akej krajiny pochádza manželka Donalda Trumpa Melany? Slovinsko. 4, 18, 34, o 14, potom o 16, potom o 18, potom o 20, o 22 to bude 94. Dobre. Toto by sme mohli sa pokúsiť získať. Budova Pentagon je sídlom obrany. Režisérom filmu Amadeus bol Miloš Forman. Ešte jedno. Najväčšie moravské mesto Brno. Dobre. Plný počet životov. Ktorá si to riek sa nevlieva do Vltavy? Otáva sa zaval. Dal by som ohže. Ak sa nemýlim, je tu na Morave. V ktorom roku sa v Českej republike prvýkrát konal festival? Dáme 2003. 2002. Život hneď aj fuč. 2002. Čo sú to lipidy? Sú tuky. Ko
Akurát vyhral slovenský futbalový tým majstrovstva Európy. Ani raz. Basketbal hrajú 5. Tomáš Werner. Tomáš Werner, kanoistika alebo skoky na lyžiach? Lákajú ma skoky na lyžiach. Krasokorčuľovanie. Werner. Krasokorčuľovanie. V akom štáte sa narodila herečka Grace Kelly? Grace Kelly. Neviem, prečo si myslím, že Austrália. USA. Grace Kelly je z USA. Už iba dva životy. Ktorý model iPhoneu bol predstavený 12. septembra 2017? Dám... 5 alebo 6? 5. Osmička. 2017, osmička. A posledný život. Najľudanejšia krajina na svete je Čína. Z koľkých tvarov? Oddiel sa. Takže takýto. Jeden tu. Dva, tri. 4, 5, 6, 7, 8. Srdcovnica, aorta. Koho si podľa českej povesti vzala kňažná Libuša? Přemysla Oráča. Medardov sa hovorí, Medardová kvapka. 40 dní, a 40 dní. Dobre. Aké staré je približne slnko? 46 je vesmír, tak dáme 2,5. 4,6 bolo toto slnko. Takže sme na konci.